Národniari, ako si hovoria členovia Slovenskej pospolitosti, chceli dnešné príjemné sobotné popoludnie využiť naplno a tak si usporiadali športový deň v prenajatej telocvični. Všetko sa ale skončilo úplne inak. Zničeným autom, prevráteným nabok. Na svedomí to má 10 maskovaných mužov v kuklách. Potom, ako si vodca Slovenskej pospolitosti šiel zahrať sobotný futbal so svojimi členmi, jeho auto skončilo prevrátené na boku po útoku neznámych vandalov. Celé sa to zbehlo rýchlo. Časť skupinky národniarov spolu s vodcom Slovenskej pospolitosti čakala svojich ľudí v už prenajatej telocvični a pripravovala sa na futbalový zápas. Druhá časť šla ešte vyzdvihnúť svojho kamaráta na stanicu. Keď však prišli pred telocvičňu, miesto pekného športového dňa ich čakalo nepríjemné prekvapenie. Auto bolo na streche, tak kamarátka, čo bola v aute, vyšla von, bežala za vodcom. A plány padli ako domček z karát. Okamžite privolali políciu a začalo vyšetrovanie. Od detí, ktoré sa bicyklovali v parku, sa nám podarilo zistiť, že vo vedľajšej ulici zaparkovali 3 autá, z ktorých povyskakovali asi 10 muži v kuklách. Tí vraj vodcové auto prevrátili a zmizli. Predpokladáme, že to boli asi chlapci, tí nejakí lavicovo orientovaní, nazývaní Antifa, ktorí sa vždycky hrajú na tých veľkých humanistov. Motívom prevrátenia auta je podľa členov pospolitosti provokácia ľavicovo orientovaných členov. Už v minulosti údajne týmto národnierom zničili niekoľko aut. Novému vodcovi Slovenskej pospolitosti Ivanovi Sýkorovi, ktorý vystriedal Mariána Kotlebu v marci minulého roku, sa však ešte takáto nepríjemnosť údajne nestala. Aj keď vraj pomstu neplánuje, tvrdí, že vinník bude určite potrestaný. Vinník bude nájdený a bude potrestaný a to už nezávisí od toho, či to bude polícia alebo či to bude niekto iný. My sme nikdy v živote zákon neporušili, ani ho nikdy neporušíme a Bože, mlyny melú pomaly, ale isto. Škoda na aute vodcu skupiny, ktorá je známa svojou nekompromisnou obhajobou slovenských národných záujmov, je viac ako 40 000 korún. Či však má tento útok spojitosť práve s ich záujmami, vedia pravdepodobne len oni. Valér Ferko, televízia Joj.